Tak čo by som povedal tomu zápasu? Šenberín, húženatý super. V obrane v útoku, dobrá kvalita. Jeden na jedného, vedia si ubraniť. Dávajú góly z protiútokov a ja si myslím, že Majo Žernovič bude mať určite svoj deň a nám vychýta dobrý výsledok, takže ja sa iba na to spolieham a ja budem v obrane robiť všetko preto, aby som mu pomohol. Tým pádom bude väčší priestor prehlbať Oriša v útoku.